Ahojte priatelia, zdravím vás. A keďže sa nám blíži koniec mesiaca, tak sa hlásim s ďalšími informáciami na pokračovanie v červnu, teda v júni. A rada by som vám chcela takto v rýchlosti a v krátkosti predstaviť program, ktorý mám pre vás pripravený nielen ja, samozrejme aj Ondrej, ktorý vás týmto pozdravuje a čoskoro sa pridá a pripojí so svojím vstupom. Ale zatiaľ za mňa. Takže po základoch numerológie prvom vysielaní budeme naväzovať ďalším vysielaním, takže numerológia základy 2. A tento mesiac som sa rozhodla, teda na mesiac červen, na mesiac jún som sa pre vás rozhodla urobiť toho trošičku viac. Aby sme nelenili, aby sme nečakali, ale aby sme pekne kontinuálne postupovali. Takže, čo mám za ľubom, čo mám v pláne? Celý ten čas, ako som od minulého mesiaca vám odovzdala videjko, som to pripravovala, dávala dokopy tak, aby vznikol z toho krásny koncept postupný. A teraz pre druhý diel som si vybrala podrobnejšie zoznámenie s číslami dňa, mesiaca a roku nášho narodenia, takže budeme nadväzovať na to, čo sme si v minulom vysielaní napísali. Takže náš dátum narodenia budeme rozoberať podrobnejšie. Tak, ja vám pekne skompletizujem tie základné hlavné body a informácie o každom z tých číselok. Preberieme si ich dopodrobná a v druhom vysielaní, keď všetko pôjde ako má, mám pre vás ešte pripravenú numerologickú mriežku. Takže sa posunieme zase o krok ďalej a budeme takto pekne nadväzovať postupne a rozšírovať to pole našich vedomostí. Naväzovať, aby sa nám to krásne ucelilo do nejakého celku a aby sme s tou numerológiou sa naučili krásne pracovať. Ešte k tomu, aby som nezabudla, na ďalší mesiac, takže stále sme ešte v červnu, v júni, máme pripravené numerológia 2, numerológia 3, takže dátumy narodenia podrobne, číselka podrobne spoznávame, potom numerologická mriežka a ešte slúbená prednáška myómy, cysty, ženské zdravie z pohľadu tradičnej medicíny, z pohľadu, môžeme sa pozrieť na to aj numerologicky. Ďalej ešte, čo si tam rozoberieme, psychosomatika, západná medicína, východná medicína, ako to v tom tele vzniká, prečo to vzniká a čo s tým robiť, či už preventívne, alebo už keď sme sa posunuli hold trošku o level vyššie a už tam niečo máme, ako to riešiť, ako k tomu pristupovať. Takže pozrieme sa aj na toto. A ešte jedna vec, aby som rýchlo nezabudla, ja by som vás chcela poprosiť. Keďže ide mi o to, aby sme fungovali trošku komunitne, ja budem veľmi rada za každý dotaz, komentár, ktorý môžete vpísať priamo pod video, alebo už po to minulé, alebo po to terajšie video, ktoré bude vydané. Kľudne sa dotazujte, dávajte svoje postrehy, dávajte svoje skúsenosti, zdieľajte to tam, pretože vďaka tomu obohatíte ďalších, mne dáte spätnú väzbu a vieme sa v tom takto komunitne rozšíriť. Takže si vieme vzájomne pomôcť k tomu rastu. O toto nám presne ide, k tomu poznaniu, k tým skúsenostiam, odovzdávať si. Každý z nás niečo v sebe nesie, každý niečo má nejakú kvalitu, nejakú originalitu, nejakú jedinečnosť, takže poďme sa o to deliť. Ja budem veľmi rada zodpovedať na vaše dotazy a ešte aj, pokiaľ máte naozaj nejaký námet, čo by ste chceli počuť, alebo o čom by ste, na akú tému by sme sa mali na budúce baviť, tak kľudne to tam napíšte a zazdieľajte. Ja to prehodnotím a pokiaľ budem kompetentná a schopná na to pripraviť, teda pokiaľ mám čo k tomu dodať z tých mojich skúseností, vedomostí a znalostí, veľmi rada sa o to podelím. V ďalšom seminári alebo v ďalšej prednáške, už môžeme to nazývať akokoľvek. Takže kľudne poďme do toho. Píšte svoje dotazy, píšte svoje postrehy. Budem za to všetko rada a pozrieme sa na to spoločne. Veľmi sa na vás teším. Tak, vidíme sa za chvíľočku, za pár dní. Ahoj!